Je tu ďalší diel série Rondovo quiz, mám 5 životov, 7 nápoved, žiadne platné ovplyvnenie. Hrad Špilberk leží v Brne. Orlík na Vltave. Pakistan má mesiac a hviezdu. Ktorá z krabíc je najťažšia? Začneme si to písať. Jednotka je menšia alebo ťažšia ako dvojka. Dvojka ako trojka. Trojka ako šeska. Šeska ako štvorka. Treba zradiť peťku. Peťka je ťažšia ako jednotka, takže je to peťka. Herec postavu kaprála. Petr Nárožný. Typická farba pre Írsko zelená. V ktorom meste sa narodil hokejista Jaromír Jágr? Kladno. Greenhorse zelenáči. Toto. A rovnaké sa dáva funkčnosť. Zostane trojuholník a treba ešte otočiť. Takže zostane mi tu takto otočené enko. Keď to otočím, tak to bude toto zetko štvorka. Štyri zvieratá. Päť. Unáhľal som sa. Zbytočná strata. Zámok Litomyšl. Litomyšl. Pardubický kraj. Litomyšl, Pardubický kraj. Obyčajné Bčko, čiže Ačko. Tri na druhu je 9. U 16. O 21. O 26. O 31. Pribúda tam tých 5. 31, 36, takže to bude 139. Nie je biatlonistka Petra Vlhová. Prvá žena Václava Havla. Olga. Artuš Kamelot. Amerika 1400, to malo byť 15. storočie. Môžem život získať späť. Gravitácia Sandra Block. Roket je Mýval alebo Vačica, dáme Mýval. Súčet všetky čísli na obrázku. No, okuliare dvojka, ďalšia dvojka, to je 4. No, tie uši 4. Okuliare vlastne to je 8, 4 plus 8 je 12, nos je 7, to je 19, ústa 3, 19 plus 3 je 22, plus 7 je 29, plus 7 je 36 a 2 dvojky 40.
25. Vynásobím čísla 48, nie 64, deleno 4, 16, deleno 16, 81, deleno 9, 9. Keď to dáme dokopy, čo dostaneme? Ačko, Bčko. A môže byť len takto Ečko. A B. No aj by mohlo byť. Ačko, Bčko. Dčko z boku, Ečko zo zadu. Nie, to by bolo zo zadu. To sa nedostane takto vedľa seba. Ani keď to... Keď to otočím, Ečko je oproti Bčku, takže to nemôže byť. Ty sú oproti. Takže jednotka nie, dvojka. Baca. To C tam nejako zvláštne vytočené, to nemôže byť. A, Ed. Ačko, Ečko. BCD Bčko Cčko našla by to Bčko Bčko Cčko Bčko sa mi dá nejako zle otočené DF Slovenie ostatných. Trojka. Trojka. A, ED. Ačko. Ečko. Sú k sebe otočené tú hlavu. A, ED. No, dá sa. Koľko bodiek na miesto otáznika? 5 plus 1 je 6, ščítujeme to. 5 a 2 je 7, 1 a 6 je 7. Microsoft založil Bill Gates. Ideme kmeň. Dvojka je opačná, štvorka je úplne blbá. 5 zostáva 1, 3, 6. Tu je špic, 3, 6. Tu je veľký špic 3. Dve nápovedy. Komédia Jirka Madlvoj, tak snowboardiaci. Bill Gates, Paul Allen. To bolo pred chvíľou, len v opačnom garde. No toto je málo času. Žltá, biela gula nie, biela gula nie, biela gula nie. To zostáva alebo dvojka, alebo šeska. Žltá, žltá, šeska. Dobre. Ešte, že veľa takých bielých bolo. Dalo sa to ako tak stihnúť. 2x3 je 6, 8x4 je 38, oproti posledné písmeno 4x9 je 36, 2x čo? 2x6 je 12. Najdlhšia reka sveta, Amazonka.
Andrzej Vetký nehral. Spalovač Metrola. Katarzyna Neumannová, beh na lyžach. Striebro Argentum. DJ Avicii 27. 28. 28. Taká informácia. Emilia Vašáriová Magda. Komplex kamenných kruhov. Stonehenge. Nenapísal vrchlický prosté motivy. Suezský preplav Egypt. Katalánsko. Táto stavba C-čko. Sagrada Familia. 7x7, 6x3, 18. Superhrdinom Spider-Man. Najpočetnejší živočíšny druh mys. Karlova univerzita 1348. Poslanecká snemovňa 200. Herec Pretty Woman, Richard Gere. No toto som dlho nevedel, ale ide o to, o ten súčet. Keď čítam, že to čísla dokopy, 8, 10, 14, 18, 26, 35. Toto je 21 plus 14 je 35. Če Guevara, revolucionár. French Open Antuka, myslím. Živočích bez prítomnosti kyslíka a anaerobný. Dokopy. 12, 14, 15, plus 5 je 20. Vnútri, vonkajšok 20. Segedin, guláš, Maďarsko. Kto bol prezidentom 17. novembra? Gustav Husák. Sveta Lucia, slepých. O 3, o 6, o 9. 3, 6, 9, 12, takže o 15, 46. Chýba. Deliteľné je to všetko s 7. Bitka na Bielej roje 1620. Bílá nemoc, Karol Čapek. Treba, aby som bol v striebornej úrovni. Koľko bodov? 40, no, to by šlo. To by šlo. Na toto som neprišiel, čo tie písmená sú, ale tuto viem, že dve SK pri sebe, z nejakého dôvodu. Ale čo tie písmená môžu znamenať, že navyše také rozhádzané SSM. Napočo. Čo to môže byť? IRS. Netuším. Kalský kohút Francúzsko. Dobre, limit. Tak neviem, či tých 40 bodov získam. Mielník. Lade Otava.
vec má 4 strany. Bretonsko, Francúzsko. Turecké miesto leží v Európe, Istanbul. Neviem, prečo si myslím, že Turín. Shakespeare Globe. V Kanade nie je Boston. Česká strana sociálne demokratická. Štát Monako je kniežatstvo. Žiadne 7-2-5 tam nebude. 7-2-5 nie. Jedno či sa správne na správnom mieste. Takže štvorka tam tiež nebude, lebo by musela byť nesprávna správna na obidvoch miestach. 7-2-5-4 tam nebude. Sedmička, štvorka, šestka tam bude niekde, ale nie tam, kde je. Šestka nebude ani tu, ani tu. Šestka bude na začiatku. Takže buď 6, 7, 8, 7 nemôže byť, takže stále iba 6, 9, 3. Premiér vlády národného porozumenia Čalfa. Dobre, spokojnosť, aj keď som sa nedostal do prvej 2000-ky.